Čaute ľudia, zdravím vás od ďalšieho videjka na mojom kanáli. Dneska sa pozrieme na program SketchUp, ktorý je vlastne o dizajnovaní a vytváraní rôznych 3D modelov. Môže to byť, môže sa jednať o nábytok, môže sa jednať o budovu, môže sa jednať o čokoľvek. Môže to byť váza, môže to byť bicykel a tak ďalej. No v dnešnej časti sa budeme venovať takým základom fungovania tohto programu, a ako teda funguje, ako sa s ním zoznámiť a aké funkcie obsahuje, a samozrejme teda vám ukážem nejaké jednoduché testy. Teda keď si otvoríte tento program, ja už mám otvorený, tak vám sa vyskočí vám pár takýchto možností. Začneme s jednoduchým modelom, tzv. Simple, takže klikneme na to a počkáme si, pokiaľ sa nám načíta program. Tak, teraz sa nám načítal SketchUp, finálny program. Prvé, čo chcete, je ako sa pohybuje vôbec v tomto programe. Hej, ako vidíte, keď klikám myškou, nič to nerobí. Musíte kliknúť kolečkom. Ak máte kolečko na myške, čo doporučuje myš, teda v dnešnej dobe už má si každý kolečko, kolečko by malo byť klikateľné. Vy teraz kliknete na to kolečko, držíte ho kliknuté a môžete posúvať myškou. Môžete si posúvať ako chcete do rôznej dimenzie, hej, či ide o výšku, šírku alebo dĺžku. Kolečkom, keď ho odkliknete a posúvate len kolečko, tak vlastne to funguje jak zoom. Môžete si odzoomovať a zozoomovať svoj projekt. Zase keď hovorím, držíte kolečko stlačené, môžete sa hýbať. Takže to je asi prvý základ, ktorý by som vás rád naučil a ktorý musíte vedieť. Druhá vec, tu naľavo máte rôzne nástroje a veci, ktoré vám teda pomôžu vytvárať vaše návrhy, 3D modely a budovy a tak ďalej. Mám to tu v angličtine, čiže odporúčam vám sa napríklad naučiť trocha anglicky, ale myslím, že keď to budete mať v slovenčine, nebude pre vás problém si nájsť tieto veci, ktoré vám teraz ukážem. Začnem prvou vecou. Chcel by som vám postaviť obyčajnú stenu. Hej, takže kliknem si na kreslenie, na ceruzku. Keď si tak kliknem na ceruzku, ako vidíte, zrazu si môžem s ňou sa pohybovať na mojom podklade, kde chcem. Ja začnem od tejto pani, ktorá je vlastne iba taký model, ktorý nám tu slúži na mierku človeku. Kliknem si sem, ale chcem, aby ste si všímali tu napravo v rohu dole, čo sa tam bude ukazovať. Ja teda začnem úplne na začiatku osy a budem ťahať hore po zelenej línii. Ako vidíte, tam sa mi, tu napravo sa mi ukazuje dĺžka, koľko má tá línia dĺžku. Hej? Ako vidíte, mení sa. Ja si teraz spravím 4-metrovú stenu, takže posuniem sa tak, aby som dobre videl do strany. A trocha sa odzoomujem a dáme si to na 4 metre, takže si dáme na 4 rovné metre. Klik. Teraz som spravil klik. Hej, klikol som a zaznamenalo mi to skrátka, že som tam urobil čiaru, ktorou vlastne teraz kreslíme. Teraz si dávajte veľký pozor, lebo ja by som chcel nakresliť čiaru smerom dole. Hej, takže vidíte, že je červená. Čo je dobré, lebo vlastne táto čiara je červená. Lenže keď spravím takto, tak ako vidíte, je to čierna čiara a tá pôjde dole. Ako vidíte, z 3D modelu to pôjde do hĺbky. Takú ja nechcem. Ja chcem normálnu čiaru, ktorá pôjde do strany. Hej. Chcem tú stenu mať hrúbku, dajme tomu 3 cm. Ako vidíte, dole napravo mám 0,30 metra, to je 30 cm. Dajme tomu, ako pre tento test rozmery nebudú hrať rolu, dáme si, že bude teda stena mať 20 cm. Hej, nájdeme si teda tých 20 cm, dajme tomu, že 19, môže byť, nič sa nestane. Kreslíme zase so zelenou čiarou, ako vidíte, čiara je zelená. Keď s tým pohnem, bude zase 3D a pôjde dole. Na to si dávajte veľký pozor, lebo na to bude robiť šarapaty. Takže ideme naspäť po zelenej, klikneme si naspäť a ešte to spojíme, túto časť spojíme, aby to bolo spojené. Bum. Teraz máme vytvorenú viac menej základ steny. Hej, vidíte, že stena má 4 metre dĺžku a 20 cm alebo 19 cm šírku. Ako teraz z tohto urobíme stenu, keďže toto je iba náčrt nakreslený ceruzkou? Tu vidíte hore naľavo túto ikonku, na ktorú si kliknete, sa to volá, že push pull, respektíve potiahni, vytiahni, takže klikneme si na ňu, aby sme to mali a nadstavíme sa. Nemusíte nič klikať, ale myškou sa nadstavte, aby ste videli tieto bodky v tomto priestore. Tieto bodky v tom priestore sa vám ukážu, až keď je celý ten priestor uzavretý, že musíte mať všetky tieto línie spojené, ako som to spojil ja. Teraz do toho kliknete a len ťaháte už myškou hore. Iba raz kliknete, nič nedržíte, len kliknete a už myškou si ťaháte, akú vysokú stenu chcete. Ako som spomenul, tu napravo dole vidíte zase výšku tej steny. Hej. Tak spravíme si ju, ja neviem, dajme tomu, že 4 metrovú. Dajme si to na 4 metre. Bum. Dobre. Teraz máme našu prvú stenu hotovú. Ako vidíte, je celkom solid. Môžeme si ju kľudne namalovať. Dáme si, skúsime si dať materiály. Nájdeme si napríklad
drevo, wood, a nájdeme si takéto, že wood sherry. Skúsime namalovať tú stenu. Pozrite, máme stenu pekne drevenú znútra. Ak chcete, môžete si kľudne vyplniť aj zvonka, môžete si spraviť, dajte si znova materiály. V materiáloch sa vrátite touto šípkou naspäť do materiálov a vyberiete si, ja neviem, zvonku by sme mohli dať nejaký asfalt alebo betón. Stena zvonku by mala vyzerať podľa mňa takto. Hej, aby to vyzeralo ako betón, viac menej. Hop. Tak. Ako vidíte, teraz máme našu prvú stenu. Skúsime si teraz urobiť ďalšiu stenu za tým, aby sme viac menej vytvorili takú miestnosť. Stena chcem, aby mala podobné rozmery, takže teraz sa nadstavíme, tak aby sme dobre videli na túto stranu. A začneme kresliť odtiaľto. Ideme a dáme stenu zase 19 cm alebo 20. Dáme 19. Potiahneme si, budeme si ju teraz ťahať do tejto strany po červenej čiare, aby mala, dajme tomu, že 5 metrov. Chceme tú stenu mať 5 metrov. Tak si potiahneme až na 5 metrov. Klik. Teraz zase spravíme tých 19 cm. Ako vidíte, ono vám to už same nakreslí, kde by ste mali kliknúť, aby ste spravili dobrú čiaru. Klik a ťaháte naspäť do bodu, kde ste začali, až sem na začiatok. Bum. Tak, teraz znova si spravíme zdvih. Teda, myslím si, že tu som neuzavrel ešte stenu, vidíte, presne preto to vám to teraz nepôjde. Nemôžem ju teraz zdvihnúť, lebo nie je spojená, teda možno bola, ale myslím, spravím to ešte pre istotu, aby sem teda mohli tú stenu zdvihnúť. Zase ju zdvihneme, dáme ju do výšky, ako aj predtým 4 metre, aby na to celé súhlasilo. 4 metre, bum, máme stenu. Znova si ju teraz vyplníme, dáme si materiály, tu napravo máte lištu s rôznymi ďalšími možnosťami, ale budeme sa teda venovať materiálom. Dáme betón, to není ten istý, dáme tento konkrét, myslím, že toto je, tak aby to vyzeralo pekne zvonku ako celá stena. Zo strany, vrátime sa naspäť, dáme si drevo, dáme si zase pekne drevenú stenu. Tak, teraz si dokreslíme ďalšiu zostávajúcu stenu. Zase začneme od tej zadnej strany, dáme si 19 cm, pozrieme sa pekne doprava, 19 cm, bum, zase sa otočíme a musíme sa nadstaviť podľa zelenej čiary. Vidíte, ono vám to hodí rôzne čiary, lenže to by ste neboli rovno, boli by ste zo šikma. Preto vám to ukazuje zelenú čiaru, čo je vlastne základná čiara a riska, táto zelená. Ako vidíte, zelená je tá dĺžka, červená je vlastne šírka a modrá je výška. Na tieto čiary si dávajte veľký pozor. Takže my chceme ísť do zelenej čiary, takže si nadstavíme zelenú. To je bum, teraz sme zelené, ako znova nám to už načrtlo, kde by sme mali kliknúť, aby sme tú stenu vlastne dokončili. Ideme sem, klikneme, bum, máme stenu hotovú, dáme si zase potiahnuť, vytiahnuť, šup, dáme ju na 4 metre, bum, výborne. Dáme jej zase znútra drevený vzhľad, zvonka ju spravíme ako betón a pustíme sa do steny a potom vám ešte ukážem, ako fungujú modely a tým pádom toto videjko bude dnes ako manuál ukončené. Takže skúsim teraz spraviť stenu, neviem, či sa mi to podarí, strechu, pardon, neviem, či sa mi to podarí na prvýkrát, ale pokúsim sa. Dáme stenu od tohto bodu, dáme ju zase 19 cm po modrej. Nedarí sa mi trafiť dobrú mierku, ale pre tento pokus je to viac menej nepodstatné, môžeme si spraviť kľudne aj hornú stenu vyššiu a dáme teda 22 cm, pôjdeme po zelenej, vidíte, a tu som spravil chybu, že som začal kresliť takto, takže sa vrátim naspäť, vysvetlím, musím začať od spodnej čiary, aby som si mohol urobiť bod 19 cm tu vo vzduchu, takže spravíme to veľmi jednoducho. Dáme si teraz, hop, ešte raz dáme kresliť, začneme od tohto bodu, 4, no, tak, teraz sme na modrej, tak, teraz kreslíme modrú čiaru, takže dáme si zase tých 19 alebo 20 cm, nemám dobrú senzitivitu na myške, takže neviem to úplne presne trafiť, ale dáme teda 20, dáme 20 na modrú, bum, zase dole. Tým pádom teraz môžeme zase túto stenu vytiahnuť sem, ktorá bude mať dokopy 5 metrov aj 19 cm. Ako vidíte, máme vlastne vytvorenú miestnosť,
zase môžeme použiť materiály na zafarbenie vonkajšku. Bum. Môžeme aj podlahu spraviť takúto, lenže podlahu nemáme vytvorenú, takže podlahu môžeme vytvoriť tak, že vlastne len nakreslíme čiaru, uzamkneme tieto body, tým pádom máme podlahu, ktorú môžeme tiež takto nafarbiť. Takisto môžeme ešte vyplniť teda drevom túto vrchnú miestnosť, stenu. Máme viac menej takúto nejakú miestnosť, môžeme spraviť ešte takúto podlahu. Máte vlastne miestnosť. Keď chcete urobiť okno, napríklad teraz, nie je problém, chytíte ceruzku, dajme tomu, že si urobíte takéto body, aby teda to bolo okno, a len kliknite dovnútra a stlačíte delete. Musíte si dať takto, nakreslíte si vlastne tieto línie, prekliknete sa z ceruzky sem do tohto označovatka, kliknete sem do stredu, aby ste mali vyplnený priestor a stlačíte delete. To isté ešte raz, aby to bolo aj z druhej steny. Ako vidíte, máte tu teraz vlastne okno spravené. Hej. Takže asi toľko. Vrátime sa naspäť ešte predtým, jak sme vlastne urobili toto okničko nepodarené. Dá sa s tým vyhrať, ako hovorí, to sú len úplné základy pre vás ľudia, aby ste videli a trošku si osvojili ten program, ako funguje. Skúsim ešte dať sem možno nejaký nábytok, alebo bicykel, alebo nejaký materiál, alebo teda nejaký komponent, aby ste videli, ako to funguje. Tu máte, že komponenty. Tu máte napríklad také vyhľadávacie okienko, že 3D warehouse a môžete si tam niečo napísať. Ja tam skúsim napísať, že chair ako stolička. Chvíľku to potrvá, pokiaľ nájde v databáze nejaké stoličky, ako vidíte, tu už máte rôzne modely stoličiek a tak ďalej. Ja napríklad teraz chcem použiť tento a dám si ho sem. Ako vidíte, teraz ho už mám v miestnosti, vlastne stoličku. Samozrejme, keď chcete, môžete si ju potom posúvať, alebo môžete ju rôzne orientovať, ale to už sa nerobí priamo cez teraz mi to vypadlo, pardon. Teraz už neviete s ním posunúť touto šípkou, týmto označovatkom, ale musíte použiť tento lokalizátor, ktorý vám dovolí ju presunúť niekde inde, poprípade ju vie aj otočiť. Tých možností tu máte naozaj veľa. Ja používam len takéto jednoduché posúvanie, ale napríklad keď tu máte bod tento, máte tu rotačné body, tento napríklad, hej, môžete ju otočiť takto. Môžete otočiť do strany. To sú tieto červené body, ktoré môžu tie stoličky rôzne otáčať. Ja by som musel otočiť trocha doprava, len teraz neviem už, ako som to dal z tejto strany. Tak, pardon. Z tejto strany, nie takto. Come on. Ale myslím, že by to malo byť takto. Nie. Ani tak nie. Takže to bude potom asi nie. Áno, takto vlastne viete otáčať. A hovorím, musíte skúsiť z viacerých strán, ešte sám týmto modelom poriadne nerozumiem, lebo niektoré sú dosť zložité. A ako vidíte, ten model má niekoľko strán. Ten model samotnej stoličky, ako mi to tu blbne, come on. Tá samotná stolička má niekoľko uhlov, strán a tak ďalej, čiže musíte sami teda zistiť, ako s ňou otočiť, ale to už možno niekedy do budúcna, neviem, prečo sa mi to deje, čo sa mi teraz momentálne deje, ako vidíte, sa mi nejako celý projekt dal dokopy, ale aspoň teda nejaký základ som vám ukázal, ide naozaj iba o úplné basicy a základy. Niečo zložitejšie do budúcna možno vymyslím, možno vám ešte poukazujem, vytvorím možno niečo väčšie, alebo nejakú stoličku, alebo nejaký model, ale momentálne som rád, že som pre vás urobil aspoň toto videjko, ktoré vám urobí taký úplný základ, ako s týmto programom fungovať a čo si teda všímať. Keď potom máte projekt hotový a chceli by ste si ho uložiť, môžete ísť sem do zložky, export, a môžete to exportovať ako 3D model alebo 2D model, poprípade ako animáciu a takisto to viete ešte si uložiť ako len projekt, ktorý môžete neskôr samozrejme dorábať. Takže je tam ešte aj možnosť sharenúť svojho modelu, teda pozdieľať ho na internet, nemusíte si ho ukladať, ale pozdieľate ho ako model sem do 3D houseu, ktorý môže použiť zase niekto iný. Takže to sa vám hodí, toto shareovanie pre nejaký model, nie domu, ale napríklad keď urobíte stoličku alebo bicykel, alebo ja neviem, žiarovku alebo nejakú lampu, tak určite by bolo fajn pre vás aj pre ostatných ľudí
mať tento model k dispozícii a používať ho a tým pádom aj databáza sa zväčšuje potom vám aj ostatným ľuďom o tieto modely. Takže dúfam, že sa vám videjko ľúbilo, ja som na svoju stavbu hrdý a do budúcna sa teším na ďalšie videjko s vami. Dúfam, že bude troška plynulejšie ako toto a zatiaľ vám prajem teda pekný deň. Hasta la vista.